Chceš mať lepšiu pamäť? Poviem ti pravidlá na zlepšovanie pamäti. Ak si chceš slova zapamätať lepšie, pozoruj ich tak 15 až 20 sekúnd. Pamätáme si lepšie, keď si slovo, príbeh alebo jav predstavujeme v mysli. Čiže keď čítaš, skúsi tento príbeh rovno predstavovať. Lepšie si tiež zapamätáme aj vtedy, keď na slove, veci alebo jave nájdeme niečo zaujímavé. Pamätáme si lepšie, keď novú informáciu pripojíme k tomu, čo už poznáme. Pamäť si trénuješ aj učením veršov a krátkych textov na spameť. No, to asi veľmi nemáš rád, ale pamätaj, zlepšuješ si tým pamäť.